can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see a billion dollars in your eyes. Even if we're strangers till we die. I wanna run away. I wanna run away. Čo? Tešíš sa na výlet? Už máš aj kameru? Vlogujeme, nie? Dobre, dobre. Ahojte, už ste tam? Čaute, za kešťa, ahoj! Vysoko! O, super!
Tady ako? Dobre. Tady nezvláci ťa tu napíja. Nie. It was
Nech, tady pojď! Čekaj, Petra, koký byl hodný. Nie, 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 nie. Nie. Áno. Áno. Albo napúšť, dajte. Aha. Poďte po kýbel, kde po... Napúšť kýbel. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn. But I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like Bea, otvor okno. Počkajte, ja asi... Hneď? Nie, to nie je na útení. Počkaj, ale ja nemám nič, ja nemám potraviny, nemám daj čo si. Jesť. Bo ja musím ísť na... Pôjdem. Toto tvoje je možné. Nemám chlast. Nič. Rátaj mu, ja. Počkajte, ja sa postavím na trávu. A pozor na to, ide aj za to, ktorá aj pozor. Tak.
Ty brdo. Balia, dobre. Rozhodujte! Do toho! Maťo! Do toho! Ty mu má kolena na zemi. Do toho! Maťo! Do toho! Ja si víťaz! Jo! Dobre. Dobre. Hadi, ideš, poď, poď. Čo sa vzdávaš? 7. Pozri sa, vyhral malý prvý. Vyhral si aspoň jeden. Chcem vyzerať dobre na fotke. Ujete sebi. Od tady až mi požičovať čo? Nič, dobre. Máme zvyšok. Paťko Vork. Prestaň. Do Bielci. To už si celé? Tak to dobiješ. Dobrú chuť do Bielci. Tady to už zdrúval. Co pel? Dobrú chuť Hugi. Alebo počkaj, donesiem ti iné. Či chceš túto? Tuto si zašamujme. To zoberiem. Odleď a donesiem ti iné. Pol desiatej. Odchádzame. Rytky vstávame. Ein, zwei, samuraj. Dobre, poďme. Budík. There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. Počkaj, nechaj Hugo sa pozrieť. Nie, nechaj. Nech ho tam. Hugo, poď sem rýchlo. Poď sem rýchlo. Sebino, ukáž mu to. Pozri tam, kde je vody. Pozri. Na tých kamiňoch, koľko je veľký hry. Tu. Hugo, je tu predo mnou. Sa pôjdeš do stromu. No? Ty už, ty jo. Go, on je go. One, two, three, go. Oh.
to na bok, lebo ťa sejmem. Sejmem ťa. Standing in a crowded room and I can't see your face. Put your arms around me, tell me everything's okay. Clap along if you feel like a room without a roof.
Baba, no tak ty mňa zlúb. Vy to všetky? Dobre, chlapi.